ready? It's showtime. Hej, počul si, vraj sa vracia Kristian Alex a s ním celá zábava. Priprav sa, lebo táto show bude väčšia než kedykoľvek predtým. Ahoj! Alex, poď sem, výborne, ale ešte raz a čo najhlasnejšie. Alex, poď sem. Ja nepočujem. Výborne. Hej, deti, pripravte sa, pretože k nám prichádza náš kamarát z Labkovej patroly. No nazdar, Maršal. Hej! Kričíme. Maršal. Maršal. Ja vás nepočujem. Poďme ešte raz. Maršal. Maršal. Limonáda. Kričíme všetci. Hop. Dobre. Limonáda. Kričíme. Dojano. Pinkáme. Pinkáme. Kývame rukami. Hej, ho, hej, ho. Poďme na prechádzku. Hop. Plávame. Lyžujeme. Poď. Dobre. Sprejujeme. A na kamarátov. Na kamarátov. Svaly. Rýchlo. Svaly. To stíhá. Oči, uši, ústa, nos. Ešte, máme. Poriadne, rýchlo vás sledujem. Rýchlejšie. A nie, že sa zľaknete, keď balón praskne, lebo to bude šupa, to bude, že prask. A my pozbudzujeme, pome. Poriadne, dojono. Poďme na to, všetci. A ľavú ruku tam a poď. A zatoč. Otočka. A výskok. Priprav hlasivky. Slabé. Lepšie! Dobre, ruky hore, hop! Oči, uši, ústa, 2, 3, všetci ruky hore. Ale poriadne! 1, 2, 3, všetci ruky hore. 1, 2, 3. Aj ty ruky hore. Kričíme! Oberajú ma chlapci, zobu do mňa vrabci. Čo je to? Jahoda. Nevadí, druhý pokus. Čerešňa. Správne. Rozhýb telo od rúk až po kolena. Každý pozná už tanec Makarena. Hej, Makarena. Rozhýb telo od rúk. Výborne. Každý pozná už tanec Makarena. Makarena. Hop. Energia, nahlas, hlasivky. Čári, mári, fúk, my tu chceme hluk. 3, 2, 1. Výborne, poďme vlačik. A jeme, hop, bye bye. Boris, ide u čatko, Boris, ide u čatko. A poďte pomaličky ku mne. Lebo ja si myslím, že vám to šlo super. A mám pre vás niečo pripravené. Bublifuk. Ja vám teraz vytvorím strašne veľa bubliník okolo mňa. Dobre, a vašou úlohou bude... Pochytaj bubliny. Presne tak. Všetky bubliny pochytáme, popraskame, ja sledujem, nedovolte ani jednej bubline, aby padla na zem. Praskaj. To je ono. Hop. No kde sú bublinky? Ja ich nevidím. A 3, 2, 1, hopa!
35, zatiaľ vyhráva 50. 60 bubliniek. Dievčatá, vy? 100 bubliniek. A je tu niekto, kto praskol viac ako 120? Na výskok, hop! Kričíme! Ale viac! To je on, a ešte! Dobre, ruky hore! No ja vás nepočujem. Limonáda, hop, hop.